Jednorodený syn, ktorý je v hlúne Otca, ten o ňom priniesol zvesť. Milosrdný Pane, jednorodený Boží syn, zradujeme ťa v hodine tvojho umúčenia a smrti na kríži, ktorej si nám zjavil svojho Otca. Akú tvár Otca nám ukazuješ v hodinách Golgoty na kríži. Je to tvár spravodlivého Boha, ktorému svojím bolestným umúčením spláca výkupné za hriechy ľudstva. No je to zároveň tvár milosrdného Otca, ktorý tak miloval svet, že dal teba, svojho jednorodeného syna, aby nikto v teba verí nezahynul, ale mal večný život. Na kríži nám ukazuješ Otca, hodného bezhraničnej dôvery, ktorú si mu preukázal poslušnosťou jeho vôli až po potupnú smrť. V poslednej chvíli života si s detskou dôverou vyznal: Oče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Takého Otca nám zjavuješ, Pane. V hodinách neopísateľných múk a pohŕtania, ktoré si zakúšal od ľudí, v hodinách nesmiernej bolesti, zrieknutia sa seba samého a prijatia posvetenia nielen sluhu a prijatia postavenia nielen sluhu, ale dokonca zločinca. Opustenosti aj od Otca, ktorý urobil zázrak, aby ťa ochránil pred utrpením. Daj nám ducha hlbokej a živej viery, aby sme v tom, čo sa odohralo na Kalvárii, videli vrchol zjavenia tajomstva milosrdného Otca.